Na pol roka sme sa presťahovali na Bali a toto sú naše prvé dojmy. Povieme si, aký bol prílet, kam sme šli z letiska, aké to tam bolo, čo hovoríme na Bali po prvých 3 dňoch. Už 3 roky pracujem na diaľku, ale ktorý Slovák v Prahe si o sebe povie, že je nejaký digitálny nomad. Chceli sme to proste s manželkou vyskúšať, tak sme sa zbalili a sme na Bali a uvidíme, aké to bude. Ale teda, poďme na tie prvé zážitky, ktoré som slúbil v úvode videa. Letisko nebolo úplne obrovské, príjemné, bolo to také pražské letisko, trošku staršie, takže to bolo určite fajn. Keď sme vyšli von, a hneď sa na nás vrhli ľudia, ktorí nás chceli odviesť a asi za, 5-6 eur sme sa odviezli do Sanuru. Asi po 40 minútach nás taxík vysadil, no a po vysadení sme popravde zostali trošku takí prekvapení, lebo kadečo sme si pozerali, čítali o tom Bali, ale úplne sme neboli pripravení na ten prvý zážitok. Ten prvý zážitok bol nič moc, môžem to tak povedať, o cestovaní na Bali, že to bolo nič moc. Nebolo to vôbec nejaké hrozné, ale tak proste boli taká úzka ulička, veľa motoriek, obchodíky, každý nám niečo ponúkal. Cítili sme sa trošku ako také chodiace peňaženky a nebolo to úplne ten raj, kde proste prídete, oddychnete si a všade je proste úžasná, pokojná atmosféra. Ale samozrejme, ako by mohla byť všade pokojná atmosféra, keď tu príde 20 miliónov turistov za rok alebo koľko, v pohode. Ale ten prvý zážitok teda, bolo to pomerne náročné. Nepomáhalo, že keď sme kráčali potom z kávy, ktorá inak bola výborná, že sme super kaviareň, potom link do popisu. Keď sme kráčali teda k ubytku, tak na nás každý taxikár trúbil, či nechceme odviesť, všetci nám niečo ponúkali, proste nás niečo pýtali, akože boli slušní, milí, sa usmievajú, to je pravda, to je pravdivý stereotyp o Baličanoch, že sú všetci milí a tak. To bolo fajn, ale stále bolo to taká trošku, nebolo to proste úplne to, čo sme chceli, plus sme boli unavení a tak. Prišli sme do ubytka a ubytko už bolo našťastie OK, príjemné, má to tam taká rodinka, to inak bežný spôsob ubytovania na Bali, pokiaľ nechcete byť v nejakom veľkom rezorte, že teda nejaká rodina býva v nejakom domčeku a vedľa má postavených proste niekoľko izieb pre hostí, takže to bolo fajn. Mali sme v tom raňajky a stálo to asi 9 eur na osobu, 9 eur na osobu aj s raňajkami. Prišli sme na ubytko, zložili sa a popravde sme hneď zaspali, pretože sme boli úplne vyfľusnutí z toho letu. Potom sme sa večer išli prejsť ku pláži, dali sme si proste na pláži v takom miestnom varungu, v miestnej kolibe sme si dali takú tú ich slavnú smaženú ryžu na goreng a bolo to v pohode. Ale to bola druhá vec, čo ma prekvapila. Tá pláž, čo ja viem, asi som už extra rozmaznaný zo všetkých dovoleniek, ale nebola nejaká úplne úžasná, že by sme z nej išli do kolie. Nebola nejaká hrozná, nebola nejak špinavá, odpadkami zanesená alebo čo. Proste pláž, no. Najprv som si myslel, že to je len večer, tým, že vlastne bol aj odliv a už nebolo až tak moc dobre vidieť, ale potom sme tam vrátili na druhý deň a príjemná promenáda, nie že by sme sa cítili nejak nebezpečne alebo čo, bolo to fajn, ale nebolo to proste nejaké úžasné. No tak sme sa prechádzali po tej pláži, boli sme takí trošku so zmiešanými pocitmi stále, ale potom sa to našťastie veľmi rýchlo všetko zmenilo. Sme si na taký poset a že si ideme teda trošku oddychnúť. No a počasie tam prišiel nejaký miestny človek, či si tam môže sadnúť, rozbalil sa tam nejakú žemlu a začali tam jesť. Taký komunikatívny a prihovoril sa nám, vyklúca z neho taxikár, volá sa Ketut, začal nám tak rozprávať o sebe, začal sa nás vypytovať a tak. A bolo to super. Zažili sme vlastne takú tú autentickú balískú príjemnosť, pohostinnosť, žoviálnosť, hovorčivosť, o ktorej sa tu často hovorí. No, tak nám rozprával o tých jeho začiatkoch, že z takej nejakej dedinky pri Ubude, kadejaké podnikania skúšal, hen tam pracoval, ako sa naučil po anglicky, že mu hostia kúpili proste pred, neviem, 30 rokmi slovník, keď videli, že sa chce naučiť po anglicky a že sa vlastne učí takto s cudzincami, keď sa rozpráva. Už vlastne 20 rokov robí taxikára, tak nám rozprával, ako sa to Bali zmenilo za ten čas, o turistoch, tak. Potom sa rozhovoril o náboženstve, ako on vlastne vníma ten hinduizmus, začal hovoriť o tom, ako proste sa snaží žiť taký pokojný život. Nepovedal to úplne ako kritiku, ale začal hovoriť o tom, že veľa ľudí sa tak často akože stresuje, má také vysoké ambície, ale vlastne z toho si potom iba vystresovaný a tak, že on sa snaží žiť taký kľudný život, ale že work hard is good, ako on povedal, a že sa v tom snaží nájsť taký balans. Tak to bolo také pekné, inšpiratívne, niekedy až trochu klišé, fakt jak z filmu, ale strašne dobre nám to padlo. Tak sme si sadli, vymenili sme si WhatsApp a určite ho využijeme potom nejaké ďalšie cesty, ktoré tu budeme robiť, takže keď tu sa určite ešte objaví v tomto videu. Nejaké zaujímavosti, ktoré sme si za tých prvých pár dní všimli, tak prvá, všade sú také malé košičky asi z palmových alebo z banánových listov s kvietkami, niekedy s nejakou sušienkou a tak, s voňnou tyčinkou, tak to sú vlastne obety, ktoré sú tu všade na zemi, na kde proste poukladané. To je súčasť ich náboženstva. Druhá, to som už spomínal, tí ľudia sú tu naozaj usmievaví, milí. Myslím, že sme stretli tak možno jedného človeka, ktorý sa na nás neusmial za celý ten čas. Niekedy rozmýšľam, nakoľko sú tie úsmevy úprimné, lenže potom si poviem, že vlastne mi to je asi jedno.
Ak by aj neboli úprimné, tak lepšie, ako keby sa nás mali mráčiť. Ale naozaj ľudia sú zatiaľ pohostinní, príjemní, poradia a tak. Všetci vedia po anglicky, takou tou proste nie úplne top angličtinou, ale proste dohovoríte sa s každým, zatiaľ sme sa dohovorili. Nie je tu až tak veľa ľudí, napriek tomu, že proste na Bali je fakt, že kopa miliónov turistov. Ešte aj to letovisko, do ktorého sme my išli, tak je celkom také vychytené a aj to obdobie, v ktorom sme, je celkom vychytené, ale nebolo to tu až také preplnené, tak to je asi celkom asi pozitívum. No a potom taký nezvyk, podľa mňa, pre nás Európanov z dovolenkových destinácií, že všade tu počuť angličtinu. Že vlastne my Európania sme tu podľa mňa v menšine. Fakt tu je určite veľa Austrálčanov, Novozelanďanov, Američanov, Britov. Jasné počuť proste francúzštinu, nemčinu, počuli sme nejakých Poliakov a tak. Ale hej, veľa asi hlavne Austrálčanov, Novozelanďanov, Američanov. Tak to je tiež také zaujímavé. Tak to boli prvé dojmy z Bali, uvidíme, ako to pôjde ďalej a ak máte nejaké otázky, napíšte dole do komentára. Nechcem sa úplne zaviazať k tomu, že kedy nejaké ďalšie video spravím, ale určite nejaké ešte spravím, však času tu na to bude hádam dosť. Takže vďaka a čaute.